Kryštálové krídlo, News and Media Holding, Bratislavský samosprávny kraj a RTVS vám prinášajú oceňovanie tých najlepších medzi výnimočnými. Hľadáme osobnosti, ktoré v roku 2017 dosiahli niečo jedinečné. Navrhnite aj vy svojho favorita na cenu Kryštálové krídlo do konca októbra na www.kryštálovekrídlo.sk. Generálny partner KOB Jednota Slovensko, hlavný partner Matador Group, hlavný mediálny partneri TASR, TA3 a Rádio Jemné.